Nechápem, toto by sa nemalo diať normálne. Si pripravený letieť znova? Tak toto je normálne, že dobrá taktika. Bola by dobrá taktika, keby to má nejaký... Keby nemá čas tá misia. To grcaš prežil? To grcaš prežil! No ako vidíš, tak hej. Tu máš štítový generátor. Tu máš moju railgunu, keď chceš. Máme 15 minút, máme ešte poslednú. Áno. Tak mne to tu padá všetko na jedno miesto, vieš ako. Na jedno jediné miesto. Dobre, kde sú tie druhé samply? Že v piči. Áno, tam už kempí kobylka. Ja vás mám piči, ja sa tu nejdem s vami byť. Idem robiť misiu. Ty musíš ešte 40 sekúnd čakať. Ale tak hej, v podstate máme nekonečno životov, no len... Ten čas do piči. Áno! Bambinko! Ty kokot, ešte tu bidrifti. Dobre, ja zdochnem. Bambinka sa ti ozvala, no? Zdochnem. Ty kokot, ako už ma neháte? Nie, ja zdochnem. Lebo proste bambinko. A ty ideš? Tebe jebe. Democracy has landed. Requesting orbital. Firing orbital barrage. Clear the area. Máme spaghetti. Debile. Áno, vidíme tých 50 vyprcačov, čo tam je. Často hral na jednej ruke, keď je takto podozrivo ticho. Ja neviem, čo sa zrobí, či si hodí kokot pri tom, alebo... Ja som odnúcej, dobrá. Som si neuvedomil. Throwing supply beacon. Dobre. Aj na budúce nech sa to odrazí, prosím. To nestíham. To by ma ubodali. Fire in the hole. Reinforcing. Áno, lebo ja spravím niečo do piči. No budeš musieť. New mag. Padni na toho chargera. Ja som charger. Ja idem na tú misiu. Kámo, tak teraz ma zase zachránil môj armor. Nie si bez kozár? No som bez kozáru. A môžem si ho dávať, vidíš?
To čo si sem hodil, ty kokot? Koko, tak snažím sa zbaviť tých pičovín, čo tu... Dobre, tak ja som zabil som seba teraz tiež. Nepovedal, že choď do piče, je tam atomovka. Pretože kto mal čakať, že trafi teba? Ona mala padnúť dole, nie na teba priamo. Dobre, tak ideme na ďalšiu minútu spektiť. To si uveril, že tú minútu prežijem. Koľko 500 bodov, ako ja neviem, čo do piči. Keď vidím, čo... Odbije atomovku na mne na hlavu a nič nepovie. Čakaj, ale vieš, ako to máš vycítiť. Vyčmúchať. Multitask. Jasne, on to prežil. Určite hraješ si niečo iné okrem toho, však Brdskový kulečník, čo iné by mal hrať? Ty kokoda, čo iné by som hral, prosím ťa? To bambínka, čo pozadí hole? Koko to on akože Dobre. Reloading. Kam ja nemám ani s tými. Dobre. Kým sa ty respawneš, tak je všetko zachránené ešte. Hej? Je? Áno. Ani ovládať mi nešiel oný, helpot. Však načo? Ale umrlo ti bambínko. Ale to bambínko, čo tieve. Zarval No. jak pes. Mohol pristať na streche? Nemohol, lebo mi nešlo ovládať ten helpot. Ja som tam chcel pristať, ale proste nešlo to. I got the terminal. Áno, a hneď ma tu čaká. Čo ti jebe už? A tam je bambínko, chargerinko, čo? Áno. To je sen vidieť toto do piči. Ale ty máš aspoň kvázar, vieš čo som mal ja? Že granátomet vo forme pištolky. Som ako myslel, že ale nezomre. Ale jebe vám. Not today. A čo ďalej? Čo ďalej? Vypúšťať civilistov. Prepustiť ich, No nech sa... civilistov musí vypúšťať aj tých sprosté tupelá vyjebané. A jak sa kraučnem? Ty kokot. Tebe však nemá hlavu eskortovať 20 ľudí. Veď ale to je jak šváby, vieš ako. To ti tiež do piči prežije ešte 20 sekúnd. No len to žije aj hodinu. Či chrusty? Chrusty to robia, neviem. Kamo každý chrobák. Helldivers came for us, ty kokot. Keby ste vyliezali aspoň so zbraňami a pomáhali nám. Ešte čo by si nechcel. Áno, hej, na čistú, som mŕtvy kokot, pozri. Čo ty vieš, možno jeden prenikne. Tak už. Tak keď si ich tam popravil handým, tak asi nie. Rovno do chrobákov, to je ono, že? Čo ti jebe? Rovno do chrobákov. No hádam by nemali ísť. Nejaký obísť, alebo čo? Ešte Oni čo? tam rovno do toho nabehli. Ešte čo by si nechcel, aby náhodou po nich granáty hádzali, aby shield generátory mali na sebe. Aby náhodou mali rozum. Púd seba dákovi, čo je to? Ešte